Gdzie nie, to admin. Sito! Po co? Wiele minut. Sledować trzeba 6. Nazdar! Potem. No chyť si ma, bla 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 bla. Potem. Nie, Áno. nie, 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 nie. Nie, Delif. Toto len. Toto som nie... Bla bla bla. Samo by mi zaplo hru, nie? Či Bla nie? bla bla bla. Keby si nedal kreatér. Bla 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 bla. Keby som dal kryté, už mám hru. Hej. Bla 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 5 bla bla. minút. Bla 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 bla. Varím, že do 19.01. Sito. Poďme! Nie. Skoro si sa ma dotkol. Poďme! Nie. Poďme! Nie, hovorím nie, tak nie. Prčí! Bla bla. Poďme! Chytil si ma. Ja za nią płacić nie budem, to, że ona powiedziała dalej, że ja to nie zaujíma. Ale nie... No nazdar. Som ma skoro chytil. Ale nie. To pa. Som nie do teba. Ja som povedala, Mara mi Som, aha. Poďme! Poďme! Ja stojím. Za tebou som. Poďme! Poďme toto zatočiť. To co je? Kielo minút? Sekundy! Sito! Tá plčatá hlava. Sekundy, Sara! Sito. Poďme! Nie. ona píše mňa na seba. Doberem si ho na seba, lebo ty väčšinou doma nebudeš. Aj keď súduje, ty nebudeš. Poďme! Nie. Sekundy, Sara, už je update. Hovorím, nie, tak nie. A vieš, že bude mať problém s tvojou bývalou 4. No 4 minúty. 3 minúty, 60 sekúnd. Á, to sekundy Sito. idú. Ty... Nejdem. Poďme! No poď. Poďme! No poď tu, nie? Plešatá hlava za tebou. Ty plešatá hlava. To co je? To nič. Ty plešatá hlava. No poď, ne? Si to. Poďme! Poďme! No ty plešatá hlava. Poďme, Sara! No kudy to vyjazdňam? Vyštekliš! Dobra. Ty plešatá hlava, plešatá hlava, plešatá hlavička. jak môj otec. Ty sa bol, to je vzťah. No, ešte sekundy, 3 minúty. On má taký vzťah s ľudou. Stará ľudia, vyzvala sa na svoju detku. Dobre, Poďme! Nie. ale teraz prečo vnúcuje vnúka, na ktorého sa vyzrala? No potom ty plešatá hlava. Poďme! Poďme! Potom chcem ti ukázať, dačo. Kde? Alebo nie, lebo sa tam zasekneme. Kde? Nazar, ty plešatá hlava. Poďme! Bla, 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 bla. Čo je to vy? Hop. Tu hop. Hop. O, čikam. Nie sa tam polepej, nie sa tam... Sara! Poďme! A si ma chytil potom. Nie, to je. Poďme! Bo si ma chytil. Si to. Čo ty mi narobila? Ty si. Moja lakeť. Treba sledovať. Som si usrala. Nechala mi tu chlap, Si to plešatá hlava. ktorý ani pokiaľ ani nezaprizná, jak že bol. Poďme! Poďme! Poďme, ti vravím. Nie. Nič viac ja Poďme!
Potem. Chyba. A jak on powiedział? Potem. Dobre, to jest wszystko, co on powie. No to do nas skoczy, że mamy iść. Że nie ma nic. Ja nie ma nic. Że to ukaże, że już można iść tu I chore, tam... nie? Da co naskoci, nie? Prawie jak som mu povedala. Postawać kuchnia, wyjeżdż obczanski. Ale ludzie już tam. Ale babka powiedziała, że nie mam na lider. Wyjeżdż obczanski, postawać kuchnia. Ja sam będę od ciebie stary, jak som sa stala do teraz. Potem. Ale ludzie już No bo nie. nie, on postała kuchnia, wyjeżdż obczanski. Tak się rozrosa. Idem dawać. Ty da, zejdź. Si to. Nie, jeszcze sekundy idą. Zejdź. Nie! Potem. Hovorí mne, tak nie. Áno, ale to Nie. by malo byť, čak je 19:1. 7, 6, 5, Už bude, poďme tu, poďme. 2, 1. Už je to. Update. No poď. Ok, teraz počkáme. Teraz to. Nie. Ty si nie. Už? Ty si nabral. Jak dlho je update? Ja sa bo keby si mal za 5 eur kúpiť, tak máš tam 4 keksiky a nie. Dobre ľudia. Píše furt jeden hôr update, to čomu? Dobre. Doberú toto všetko. Robím tak. Kúpim všetkým to. On požere vyslovene všetko. Ja som si kúpila. No daj si čepočko na tú holú hlavu. Sprostá budem, Vieš čo to? ale na Dobre. nízky napíšem mena. Aj toto. Lebo on poje všetko. Mačuková mu vrela, že má klubu. Čavo má 20 kg na Keď uvidíš vlka, tak toto na ňo ruč. Nie, on poje. Yes. Sara sa mňa pýta, mamka, kúpila si nám také keksiky, tak kde to má? Len Sara. Čo to tu je? Idem To je... piti, hovorím, Jojo, To je, jak sa to volá. Dobre, spravíme si bejsku, hej. Nie. hej, a teraz je povieš, že to trápi. Dobre, ja vykraftím. Co tu je? No tu nemôže chodiť vlk. A teraz je povieš, že je ty trápi. Však má vyššie 20 kg navyše. Odkiaľ nám prišiel, má vyššie 20 kg navyše. Mačuková mu zdraví, treba roky dáte. Chudám, čo to je, žiadna dupa, nič. Ale on, čo na kúpil, Áno. všetko im povedal. A už Wow. na každú misku napíšte meno, v tej miske budete mať svoje, Co to tu je? Nie, že mnie zabije. Nie. A to je co? Zobacz si túto veľkú pišťalku. Ja neznám, čo bude Ja to tu postavím všetko. Spravím tu na domov, bejsku. Navádza ho proti mne. Baba, no dedo. To tak nie je. S dedom sa stretnem v meste a si bola pol hodiny tam kecáme. Dedo, to je jak môj dedo. Dedo je tak, jak môj otec. A ja sa s ním veľmi dobre rozumiem. Co toto? Veľmi dobre. Co je toto? Vyslovene
Skam. Moja mama, I to som sobie kúpil. ona povedala, ale burčuje deďa proti mne. Ja, nie, že mnie to zabije. Bo to je vlk. Nesmie súhlasiť s tým, že ho dám do pozbavenia programovky. Co je, Sára? Nie sú cerusky. Co je toto? To je plot? Co je toto? To je stena drevená. Hej. Yes, infinite zak. No, ešte času, však možno do 2040. Wow, toľko môžeme Možno do sačku dať. Čo? Veci proste. 0,9 zober. telo? Ono, co som chcel? Sára. Ono, co som chcel? Ha. Ono, čo som chcel, Sára? No, že do 2040 skončí update, či? Neskončí? Update. Ha. Sára. Update 2040 neskončí dovtedy, by som zapol hokej potom kúkal. A vlastne my sa rozhodneme, že či môžeme, či nie. Hej? Kedy môžeme ísť toto načiť, či nie? Teraz strom. Môžeš, keď chceš. Nie, skoro už píšem. Oh, and song is so much. My tu máme kuracú nožku. No tu Ej, nebude Boga. vlk, tu tiež bude vlk, nie? No klam, co mi nehraje, to zvuk vypnutý mám. Nie, skoro, ja už píšem. Oh, a čo, že? Nie, skoro, ja už píšem. Oh, and so. A mne povedali, že 3 roky nebol liečený na epilepsiu. Hovorím, jak nebol liečený, že bral lieky. Nie, 3 roky, jeho mama za ňou dala jeho liečbu. Len super! Vyslovene sa vám super. Tebe jebe? Nie, skoro, ja už píšem. Oh. Za chvíľu mi dochádza jedlo, Sára. Ha, Mám tu jedlo. kde? Tu, dochádza ti? To co to som zrobil? Si dal oheň. Do prčic. No tu nemáš. Kde sa bude požičiť? Áno, Drevo. pýtala som sa, kde má to auto? Pýtala som sa ho. Kde je to auto? Za toľké peniazy. Kde má to auto položené? Ja viem, že nemá ani faru. Teraz kde si mi dala jedlo, keď nemám nič? Pokiaľ Tu na. málo mám jedla, kde? Ty máš a nemáš. Vidíš? No, dobre. Nie, skoro, ja už píšem. Aha, nemám toto ešte raz. Všetko za ňu. A teraz nám prichádzajú papiere a nové papiere. Ja už mám hlavu takú. Nie, skoro. A nepovie doktor. Nie, skoro, ja už píšem. Aha. A ja bohužiaľ ja nemám na ňu milosť. Jej. Nemám. Niekde tam, kde je, ale nemám na ňu milosť. Nemám a nebudem mať. Kurva skurvená, nič veci. Hovado jedno. Jak sa zachovať ku deťom. Jak sa zachovať ku deťom. Hej, kamarátky, jasné. Vy neskutočné. Zavedela mi to na moje zaťaľu. Čo je takolo nám? Prečo?
povedala, że ja ci som sa poriadne vynadala na ňu, že hej, vybrala, hej, Jaj, nie, że mnie zawryś. urobila to, čo nemala robiť. O, o. Niečo mne urobila v živote. V živote niečo. Co tam dawasz? Nie. No, do porcic. Już się nie dostanie tam. Potom, Lebo má to sere do tu na tak pôjdeš okolo, počkaj. si do prčíc a ty do piči nie si doma, na všetko som sama. Daj mi dochádza jedno, Sara. Tu masz. mam. Hej, počuj, peniazy. To co? Ty si pamiętam. Nie. Do porci to nie mam to jedno. Już mi dala? No hej. Dobra, mam pełne. Tu nie chodzę wołk, co i też chodzi wołk. Tu na nie? A. Nie, skoro ja uśpię. Aha, nie mam, jeszcze raz. Nie, skoro ja uśpię. Anson. Czwarty dzień już. To co to? To co jest to czerwone? No, Co? to nic. Skoro ja uśpię się. O, tak to stoi, ja pomnę. To ty. Drogie tu. Do Riki. Ty počkaj, ideme mi Do Porcic. kúriť nekúrim, ale ideme vidieť, ne? No, zomrem. Sprawiała się nam izbu. Nie! No, Nie boj się, ja cię nie muszę ożywić. do Porcic. No co ma to skrowane, co one liczno? No, formamy. No są zaklenieni? Jop. Dobra, uciekam, bo wołk tu był. Ja spoznam Tu wołk się dostanie, czy nie? no, Ha, to už ty sa máš to pošlo. Sara. No to się może wołk dostać, czy tu nie? No mało to. Co? Jedla. Mało mam, Sara. Jedla. Sara. No. No mało. Jedla. Co to? Co to? No mało jedla, Sara. No skończ jedlo już. Łukasz? Dam ci, mam dozwolę jedla. To co są zrobił teraz? Jak się mam dostać won? Halo! To gdzie są show? No są. No, a zaraz. Ja już się nie dostanie won. Co tak zaonaczyła? Aha, dobra, są won. Dobre. Weź, licho! Jak do porcic! Ano? On... Znaczy teraz musimy bojować, bo zomremy.
Zosrali. Zosrali, ale keď vyberú na filmoch, tak... Ale ešte zosrali. Hej, poslednú tretinu. Guys, mi sa tu seklo. Poslednú tretinu, hej. Ani jesť nemôžem. Poslednú tretinu, hej. Poslednú tretinu, hej. Skúsim na dedíkov. Všetko ide. Zosráte boli ti. Zosráte. Ja som kúkal do nula, som to vypol, som nemal nervy na to. Ale boli zosráte. Aj to máš zbytnutý na minútu. Hej. Dobro. Dobro. Zawsze jest taki wybratny, nie? Zawsze jest taki wybratny. Sara, a ja som hľadal, halo, ja som hľadal toto, kde to bolo? Čo? To som chcel furt vodu a nie, ja nechcem tú čistú vodu piť. Kde bol si, lebo v ledničke je? V ledničke sú. No to, som mŕtvy, hejže. Bol si, ale už nie som. Do prčic. Zašpadal ktorý deň? Tak 17. deň, aj ty? Mhm. Musím to nechať zapnuté, nechám to. Mám téma telu jak ty, Nikero si to mala ty. 52. Hej? Mhm. A jak chcem mať telo? No tak budem kúkať hokej, neviem či to do 2045, do 2040 bude 52 dní. Asi nie. Co to? To co to? To co nejde mi? Nič. To aj tebe to robí? Fear up grades, to je co? Oheň update.
Nie, skoro ja uśpię. Piszę. Niedobre, bo som to nemal zaoznačené. Neskoro ja uśpisz. Zlezaš. Neskoro ja uśpisz. O, Sorjo. Však do Riti. Rýchlo. Však, rýchlo strom, však nemám jedlo. Do prčic. Po tu ja mám dosť jedla. Zeši. Však tam tak to je, bo kúkam, že... Poď rýchle. Vidíš? Nie, Co tam je? tu máš. Ne. Rýchle, zober to. Ne. No. Prčic, co tam bolo? Ale ty brďo. Co? Musím. Rád by som kúkal 20-40 hokej, nemôžem. Kvôli hre, či môže? Poď hokej. Môžeš. No. To do 20-40 isto budeš 52 dní, nie? Či nie? 19-22 teraz. 3 už. Dáš mobil horúci, nevadí, nie? No. 46% mám. Či znáš istoty, uhadne sa raj, že... Ja ho mám v pretielu na Messengeru i na Instagrame. To je poviem písmeno na M, že ktoré čuje teraz tam s nimi. Znáš, kto to je, nie? M, ktoré čuje. Matúš. No na Instagrame i na Messengeru ho mám, nevadí, nie? No. Aj tam chodí. Ja. A tu mám jedlo, To co je hore, kukuric? To co je hore? Tu je mrnva a tu co je hore tiež? Co to tam píše? Korn, to je co? Korn. Co je korn? Dobre, dosť, vám stačí. Ježiš, veľk, to mi dá co ublíži? Do prčic, zeši. Oj. Co to? To čestky. Co to? O, 18 dní, dej. Co je open? Open hist. Kunaj. To co ja zrobil? Zložil. Co zrobil? Hovor nepriateľstvo, píše mamine. Pekne, co mu vypína. Ja radšej budem tu, bo to bol, jak sa uľačiť z toho, neviem, či nevadí, že to nerobím, No, Ne? nepotrebujeme to ani. Ne? Ježiš! Zdignem dozadu. Ale však sebe vravím, nie, že spaním tu nám dozadu, na zem. Skoro rafol. Na zem. Tam ani nejdem, tam dúfam, že tu vlčaci neprídu. Nevyskočia to. No. Nie? Myslíš? Neklameš? Treba mi jedlo. Netreba. Ty už si pojedla všetké mrkvy. Pomôcť. To co tam je napísané hore? Update party. A Ečko dzeje. Chyby tam. Si zabudla na daco. O, už je tu diamanty. A update, je tam. Dze? Tak budeme zberať. Dze diamanty. Zabijú nás? Nie, my ich budeme zberať. Sarva! Za chvíľu mi treba jedlo. Neušej.
Ale im nie. Co je bost? Diamanty! Wow! Update party. Si ich pozbieral? Diamanty? Ja nie znam. Nie. Nie? Ale już mi dochádza toto jedlo. Nie dochádza. Nie? Už mi pridávaš? No, dobre. Stačí jedlo mi. Už? Aká výška. No, co to? Skip? To čo bolo? Áno? Viem. To som chcel sa neznám ani. Ja No, som sa pokakal. no teraz ovi nebudú? Nemali by byť. To už bude normálna hra. Co? Kedy? Teraz už len budeme hrať a tak. Wiesz o tym, że si tam... Veď viem. No wszędzie wracała, nie Treba, na posteli. treba rozprávať sa raz, že kedy končí update, bo ja chcem potom kúkať hokej. Kedy skončil update, už ešte je? Môžeš hoci kedy sa odpojiť teraz, už neviem. Môžem? Bye. Bye. Ja si budem užívať. Je 28. Idem dať to púšťať, neviem co. Púšťať co akože ma znamená doporčiť. To som v živote ešte nevidel z jazyka krev, že by mi šlo. Kto mi dal? To tu môžem prijať. Aj to sa púšťať, co? Ideme sa púšťať tie povinného. To je neuhádneného. Co to je? Isto nastaveného, nie? Co je toto? OK. Náš to je, nie? Náš to je. To púšťam co ide dneške večera. Slovensko. Kde dali gol. Kde začujú Slovensko. Čiže nemáš na mne, že nehram, nie? Ha, Sára. Nie si nervózna, že nehram, nie? Teraz skončí, keď som si odpojil ja sama. Nie dźwignie. Dawaj gola, raz, dwa.
Słoweńsku. Krzysztof. Tam co okazujecie, że 3, 5, 6, 7, 8, to co jest? 9, 9, 9 tam. Daj pokój. Na Simonówce. Natusz. Go zabiję. U nas im zaś. Mówicie po Simonie. Daj popróbuj to sądzić. Gdzie mój jebek? Chyba influencerów. Któremu Matuszowi nie kapę? Kameratowi jej. Ej? No co zaś? No dziwnie. Że o co Matusz zamyślał? Kamarat, hej? Nie wiem, Matusz, a si ma prísť po tom domu, či mieszkaj, nie? Príde domov večera. Oj, Boże. Ja widziałam już wszystko, bo zrobiłem. Daj. Daj moje teraz pokoju, bo tam dobiję. Pejzbaku. Z tego Brajerot. Jest! Gdzie moja ulubiona muzyka najlepsza. No, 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 no. Toto. Toto ta gra muzyka bawi, znam, że Toto idzie.
Podwod. Ai, papryko, kolu. Yes. Idziemy. Czego? Kaufland. O. Dlaczego napisać to bo napisanie kopijkowe podanie sposobność kreatywita Russian Nie możesz zostałeś tu spać. Halo. Kto jest na funkcji? do domu. Nie zostałeś tu spać. Super. Nikt nie ma spać. No dobra. Dzień. Kogo widzę? To nie porobić, nie? Nie była słabka. Poczekaj. Posłuchaj, nikogo nie krzyło to taką do kurczki. Słabka. Kapali.
Sara. Sara. Się nie gniewa, że nie grał, nie? Ha. Sembrava de fazer hockey. Hmm? Sembrava de fazer hockey. W ogóle się nie gra, za to 40. Ja taki słucham hokej, nie ładzi, nie? Ha. Futbowi. No, presiłka. Reklama. Za reklama. Fortuna. Z kim teraz? Sama się, nie? Jop. Właśnie, to normalne słowo, nie Job. Powiedz, hej, nie Job. Job słowo nie patrz. No. A teraz, poczekaj. W obijaczku jak sam było. Ja sam się pytał, czy Agnieszka się robił w robocie Erika. On tak mi dał ruku, zonaczył, a powiedział Job. Nie fair. Wierzą na cię tam Job. Na potem. W Košice jak nie minie. Prędzej jak chcę. Skale ci nigdzie nie minę. Aj papryko, ta busy na mnie kolu. Na mnie kolu. Wrzesił autobusy, to najtu ostało, co wymyślę zaś. No to pojedziemy. No to zobaczy białko. Zachnie idzie. Okej. Co za się stało? Reklama? No sladka. Gum. Po ruski, nie wiem co to jest za słowo. To jest ruszcina i że co tu piszą pismiena, nie? Hej? Aj papryko, widzę wody na mnie kolu. Aj papryko, widzę na mnie kolu. Czemu to jeszcze potem jeszcze nie był update na tej grze? Ale czegoś było to, nie? Na tej gry co graliśmy. Co ty teraz grasz? Dawaj. Szkodzenie. Roblox wiemy, że kiedyś ukazuje update, kiedy już był. Kiedy już je. Stała Braille o 2 godziny update, a potem nie będzie to o 2 w nocy. Bobo spisali potem. No nie update już nie ukazuje. Jak było. Oczywiście na neverny. Pamiętajmy, że na ciemno odinku na kratko. To jak to mam? 1, 2, 3, 4, to jest 4. Ja na 5 mam zaciągnięte. Czemu to na ciasno mam do porcic? Nie, ja właśnie się trim na potom. Wszyscy jak nie będę Fran się zamrela, nie? Nie. To teraz torcie zakranie. Ha. To ten volk, czy oj volk mi durbę. Ten slon. Nie. Cime, swój świat. No. Drejtuć. Niemcy nie znają rad. 0 goli.
Ty jak varov tretiny, tretie či druhej varov? Tretiny. Druhej, nie? Mhm. Neznajú, vážne Nemci, čo ga Nemecko aj prehralo. 0 góly bolo, ja som to videl už. No, videl. Slúcham to len. No. Škoda. Aj papriku, busy, máme kolu. Aj papriku, vyjdeme za nami kolu. Aj papriku, vyjdeme za nami. Počkať, nepočujem Erika. Mne džubne. A nie? Dobre. Gól. Hej. Čo? Futbal. Futbal je tam pušťaný. Zašli reklama, až chodím do ryti. Nemám rád reklamy. Už fakt dúfam, že v roku 2027 ich zrušia. Do prčic. Bohužiaľ nie. Nie, vôbec. No, že neklameš. Zrušia to. Nie. V ktorým roku? Žiadnym V živote, to bude navždy. prčic. No, džubne. No, že teda nebude reklama, keď to zapnem. Že trafím na reklamu. No, dobre, nie. Súpiš. Nie je reklama, tomu hraje hokej, nie? Ide. To nie je reklama, toto je, že... Hejže. Počkaj. Dobre, dáme stránku a napíšem, kedy prestanú chodiť reklamy. Tam mi to dá. V živote. Neviem, jak to napíšem. V ktorým roku mi to dá. Nie tému, to som vtedy písal. Kedy prestanú Temu. Jak to dá? Fungovať, hej. Fungovať prestanú fungovať reklamy na TV. Tiež tam napíše v živote. Díky! Prčic. Tak mi tu píšu teraz. Reklamy v televízii v blízkej dobe prestať fungovať úplne neprestanú. Dobre. Vravela Súpiš. som ti. Práve naopak, tradičná televízna reklama sa však mení na digitálnu a z archívov mizne možnosť ju preskočiť. Tu sú kľúčové trendy, to nič. Nebudú končiť. Ja prídem do tej show, kde robia reklamy a poviem, nech prestanú. Markíza a Joj obmedzili pretačanie reklam. Yes! Hej, tak chodza. Blbosti. Kali. Tam nič. Nehrajú nič. Cicho je. Zase natrafil na tichý hokej. Na džubne.
No, no, no. Ba. Musisz to tak musisz. Nie. Dobry hokej. Zawsze. Ja, no si robicie srandu, že zawsze cicho. Aj to tým random start position. Porazy. No, počkaj, teraz mám takú otázku, Sára, ty to asi uvážeš. A, ty budeš mať pravdu, že natrafím, že bude hokej čud, alebo nie, co povieš, že nie, alebo hej, že bude, čo rečujú, nie hej, že nebude nič rečovať, hej, že no, zvedavý. Zvlášť bude cicho isto. Dobre, hrajú. Čud hlasy. Kiedy mi trafię, że gol budzę. I wtedy gol dali. Cztery teraz powiedz, dalszy nie dołamy. Bardzo. No, dawajcie Słowacy. Cichotko, aj ten tam kúkať som hej. Na svitku aj audio komentár zapínam. Na že myslím, hej, že na svitku a na stránke, hej, že nie? Yes! Yes! Teraz Kero. ma gol? Yes! Ty koks! Gol! Yes! To znaš, že to slúcham na tým, to nie, že na živo hokej kúkam. Dobre! Kero je, ani neviem, či povie. Dobre mi to natrafilo na gol. To tápka, díky Alfredo, ďakujem randomia. Dobre. Súpiš, Kero je, ani neviem, Kero je stalo. Yes! Bolo je, že gol, bo kričeli, nie? Hejže. Yes! Slovensko, presne, kriča. Heja, Slovensko, Slovensko. No dávaj, že sem na nejaký stav, bo to ja nevidím. Ja slúcham cez náš randomia, že nie? Keľu je. Čo nepovie. Potem bolo 3-0. No keľu je ten plus. Nie, už hrajú, takže nerečujú, bo už hrajú. Dobre. Dobre, môžem peknúť. Super. Dorici. No to zaraz trafím na gól. Pol minútka. Čeho? Máš pol minútky zapasu aj pol minútky, ja to rečujú pre silovky, nie? A nie, no nepovedal nič, že čeho. Super. Yes! Dobre, znajú. Z USA še mi nepačilo z Ameriku. Džubne z Ameriku. No džubu Američani teraz. Šerif. A kiedy ma update Murder Mystery 2? Murder Mystery 2. Update? Hej. Jasne, to dobry gol. Ale nie wiem, czy to teraz kričali pri nemeckým gol, alebo pri nás, že si pri nás, nie? Slovensko kričal, si čula, nie? Gol bol.
Poczekaj, MM2. Nie wiem, czy tu mam, nie mam tu. Doktorczyk, zeje. Jak zajmie MM2. O, strasznie sobie to syka. Nie. Nie ukazuje. Druga 14. 14 drugi. Tu ma być zniżka. Muszę one mi soboty ciesz. Nie. Nie? To się to strasznie syka, guys. Widzimy, jakie ci tu na primie. Čo? Co? Čo? No co? Ja som, že som pri tebe. No však, że tu siedzi, to nie może. To musi być dobre Wi-Fi. Ale sa z toho, že mám tu príliš veľa vecí. Počkaj. Ti ukážem. Zakúkni. Aha, ta sekacja, ja z tego. Nie wolę Wi-Fi, nie? Nasz Orange 4 mi pisze, za niedobry sygnał, je tu blbý. Na SIM karty. Aha. No, kiedy trafię na gol, że wdaję gol, znasz. No. No. Doprczyk. No, a szkoda. To jest Sara. Sara. To nie chodzi, że forpropinął, nie? Fio. Nie dziubę. Ja nic nie zladaję, bo ja przyjumem na piski. Jak Sławkowskiego zwrócił wtedy Niemiec. Debnu. Najlepszego hokeistu zwróci. Podać Sławkowski. Tempo. Niemiec. Krzysztof. Nie to, że teraz budzę go. Yes! Go! Yes! Zasób natrafił, dobre. Cool. Ale nie powie, kiedy jest to, może wypnąć. No kino też ja assim? Nie ja idzie. Co? No. Asi no kino. No co idzie? To nie wali, że są ja tu teraz i ty. No właśnie natrafił. Gol był wasz. Krzysztof. Pół minutki do końca przesyłówki i gol! No to na jedną część nie było, nie?
Orešek to keho orešek, ja nezapiem, hej, že o otcovi rečujú, nie? Že kričí, hej, že no nie ja, nie? No. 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 Zatiaľ nič. Zatiaľ nič. Čak. Krištof. Co to kriče? Vieš, co kriča? Slovensko, nie? Hejže. Sára. Mhm. To čo je? No jablko. Pizdy tu. Nikol, no-ka zavri dvere. Dobrý, okej. Teraz skúšaj hrať, normálne divné. A zažize. Tu reklama, tu raz nejde. Keď asi nejde, tak isto píšu, že o chvíľu začíname. Ale nie, to nie, na začiatku nejde, ale polovička nejde, nehnám, keď to tiež prestane hrať. Power A break, to môžeme na to postaviť? komerčný přestávka. Sa kúkni, to môžeme aj na to postaviť. Čo? Toto? Hej, No a to sa vidíš. nedalo predtým. Nie? Nie. A poďme dvojo. Raz, hop! No. Tak poschodal posteľ. Hej, Perdzi. Gol. Záž reklama. Kedy budú vypnuté? To nemám isto, ale co to ide teraz? Hokej či reklama? Reklama, nie? Cimena. Ja máme bez reklamy. A už idú. Brat. No, a teraz povie. A nie. Pero. No, môžeme palienku navariť. Palienka sa variť nedá. Meso. Hej. Kto to kričí? Že to gole, to nebolo ešte. A, škoda. Cukeň. Krištof. To keď povie Krištof, teda gole, už to znám. No, ešte raz skoč. No, Jakub Pizos. No pane, no co si porobił? No, a teraz. Ja uznám. Do prčic. No za chvíľu zapínam, budú 20:40. Zapnem teraz už, nebude štúdio. Idem skúšiť zapnúť svítko.
spôsob, aký staré urobiť si ho ráno. Ale staré, keď nejaký urobil, tak ja ho zabijem. U mne je reč. Nikomu nič nerobím. No co? Nie, o tebe není. Jakže nie? Jak? No a nie, že nie. O ocovi toto by reč nebolo. Neďubne z neho. Co mu ide domu. Vymysľa. Že vymýšľa. Hej. Má brči bielku utre. Tak mal tu ostať. Čo mu chce ísť domu? No už je. Zapínam hokej. No ešte nejde, dobre. Môžem ešte kúkať z randomiu. No, kúkať, práve slúchať. To i nie złości ma dzisiaj. No. No pojebu. Nie rozumiesz? No co? Vystrašená som. Co się stało? Si robil srandu. Wstawaj. Hej. Ty, wkładam co było si kukał? Skok. Niedobre się to zrobiło. Yes! Ok, ľudia. Toto je všetko, tak bye. Dawaj już goli.